Čaute ľudia, moje meno je Exploited a mám na vás jednu otázku biologického charakteru. Viete, koľko meria korytnačka veľká? Čas na vaše tipy? 1,2 metra. A viete, koľko meria najväčšia slovenská korytnačka? 105 metrov. Nachádza sa v Žiline a volajú tak Žilinskú športovú halu. A do e-mailu ma oslovilo niekoľko mojich žilinských fanúšikov, teda fanúšikov zo Žiliny, všetko športovcov, aby som im pomohol zapojiť sa do boja za znovu obnovenie tejto športovej haly. Takže pokiaľ máte radi šport, alebo minimálne vám záleží na tom, aby sa tam znovu konali nejaké športové alebo kultúrne podujatia, môžete preto niečo urobiť. Tu niekde je petícia, ktorú môžete, pokiaľ máte viac ako 18 rokov, podpísať a nejakým takýmto spôsobom pomôcť ľuďom zo Žiliny alebo celkovo športu a kultúre. Pokiaľ nemáte 18 rokov, tak zavolajte tátka, mamku, babku, starku, hocikoho a môžete tiež toto vyplniť. Pokiaľ budete toto video zdieľať a lajkovať, tak presne na Silvestra žilinskí športovci vyberú niekoľko ľudí, ktorí vyhrajú živú korytnačku aj s terárom. Takže tak, pokiaľ chcete korytnačku, alebo pokiaľ chcete niekomu pomôcť, alebo žilinskému športu a všetkému takémuto, určite toto urobte. Moje meno je Exploited, som vášnivý futbalista, športovec, živočíšny milovník. A budem rád, keď pomôžete. Ja tiež pomáham. Takže tak, majte sa fantasticky.